Prямо град! Asijské družstvo Nazdar! Dar! Zaznie hymna Slovenskej republiky. Vážení súťažiaci, dovolte mi privítať vás všetkých tu. Všetkých vrátane, alebo hlavne pani starostku obce Zlaté, ktoré odovzdávam slovo. Takže vážený veliteľ, vážení rozhodcovia, milé deti, milí mladí hasiči, našich 17 súťažiacich tímov, dovolte mi, aby som vás v mene obce Zlaté privítala na štvrtom kole druhého ročníka detskej hasičskej ligy tu v Zlatom. Verím, že počasie nám bude dneska prijať, vyzerá to všelijako, ale chcem dúfať, že to vyjde a nebude pršať. Takže nebudem veľa rečniť, prajem vám všetkým úspešný štart a zdarný priebeh celej súťaže. Takže všetko dobré a športu zdar. Odostávam teraz ďalej slovo. Ďakujem pekne za privítanie. Za privítanie Zlatom. Ja naozaj, aby sme stihli voľačo, povedal Peťo, že bude padať, že nás to chytí. My Peťovi neveríme, ale s rešpektom. Poďme ďalej. Ja by som predstavil vedenie súťaže, veliteľ súťaže Slavomír Havír. Hlavný rozhodca a na základní sa nám predstaví Milan Dušenka. Na tečo bude Stanislav Rybar. Kde si to bol? Tam je schovaný, je tam. Na pripravenom základe bude Richard Rakoš. Tam je vzadu schovaný a bude tam. No a bez dlhých rečí si myslím, že poďme súťažiť. Čaká nás 7 tímov, 17 tímov, ktoré budú súťažiť naozaj na rýchlej trati v Zlatom. Padal tu veľa rekordov, povedal jeden múdry človek. Kto to bol? Kto si? Že dnes to padne rekord. Takže poďme na to. Kto by tak mohol zaveriť? Ja? Alebo ty? Nie. Hasičské družstvo končiť, plnenie súťažnej disciplíny, rozchod. Poďme na to, poďme súťažiť, naozaj krásny. Štvrté kolo druhého ročníka detskej hasičskej ligy. Okres Subardejov je tu.